Tibor Molnár, pochádzajúci z Hornozemska s maďarskou národnosťou, sa začal zaoberať s jazykovedou. A to nie hocikde, ale na Facebooku. Vytvoril slovensko-maďarský výkladový slovník a dal najavo celému svetu, že neklesá len počet Maďarov na Hornozemsku, ale klesá aj počet s nami používaných maďarských slov. Je pre nás jednoduchšie používať slovenské výrazy, ktoré počujeme na každom kroku, ako by sme vytvárali pekné maďarské vety. Do skupiny sa pripojilo početné množstvo ľudí. A či to chcel práve takto? Nemyslel na to ani vo sne, že z jedného vzdychu sa vytvorí spoločný výkrik, ale stalo sa. Raz len tak vyskočí nápad slavy človeka, aby vytvoril takúto skupinu, lebo v maďarčine dennodenne sa stretávame s rôznymi cudzími výrazmi. Čo sa týka miešania slovenských výrazov, to už má také rozmery, že to je bolestivé počúvať. Samozrejme, že sa ma to týka, lebo som Maďar. A to, že sa takto vyvinie, že sa organizuje aj stretávka, no to som vôbec nemyslel. A stalo sa. Prvé stretnutie, ktoré zorganizovala Judith Čúkáš, sa uskutočnilo v Štúrove. Prichádzali z Bratislavy, zo Žitného ostrova, spoza záhrad, ako to niekto hovoril, ale prišli aj z východu, a to sme ešte nespomenuli Imre Kestheja, ktorý vyrazil do Štúrova na bicykli až z Budapešti. Na miesto cykloturistiky ho čakal dobrodružstvo. Pochádzam z Budapešti. Nebolo jednoduché prísť tu na bicykli. Kúsok som cestoval vlakom, kúsok som išiel pešo v chotári cez Húštinu. Potom som zbadal colnú správu celkom zblízka. Pri Chlabe som vyšiel na hlavnú cestu a pedáloval som až do Štúrova. Som Imre Kesthej z Budapešti a k Hornozemsku ma viažú len city. Príbuzenský vzťah však nie. Ak nepočítam, že moja stará mama bola Slovenka. Ale momentálne tu nemáme žiadnych príbuzných. Jazykoveda ma ale zaujíma. Nedokážem komentovať maďarčine slovenských slov, ale našťastie táto skupina to berie zo širokého uhla pohľadu, tak denne pridám komentár aj 4-5 krát. Teda Imre Kesthej patrí medzi tých členov, ktorí každý deň pridajú na stránku príspevok. Podľa Judith Čúkáš počet aktívnych členov, ktorí komentujú a diskutujú, sa pohybuje medzi 50 a 70 ľuďmi. Celkový počet skupiny počas polročnej aktivity vyrástol až na 3000 osôb. Skupina má teraz viac než 3000 členov, z ktorých tak 50-70 pravidelne píše na stránku. Prevažne analyzujeme slovenské slová používané v maďarskom jazyku tu na Hornozemsku a hľadáme pre nich vhodný maďarský výraz. Diskutujeme aj o pôvode slov, napríklad slová charakteristické na rôzne kraje, ako východné Slovensko, Žitný ostrov a iné. Je medzi nami veľa odborníkov a jazykovedcov, ktorí píšu veľmi zaujímavé a múdre veci. Nedokážeme odhadnúť, že z vyše 3000 členov, koľky nás čítajú denne. Dostávam odovzvy podobné ako a ja vás čítam a ja som videla, že si tam písala. Dá sa to čítať aj prostredníctvom priateľa, ktorý je naším členom, ale o všetkom sa dá dozvedieť iba vtedy, keď sme členom aj sami virtuálneho slovníka. Zisťujeme, koľko ľudí nás sleduje a snažíme sa ich inšpirovať k napísaniu svojich názorov a pripomienok. Pri vzniku slovníka sme sa zameriavali na analýzu slovenských slov používaných v maďarčine. Všetko sa začínalo s párkom a horčicou, ku ktorým sme pridali fotky, lebo čím to bolo zábavnejšie, tým viac príspevkov a pripomienok nám napísali. Potom nasledovali slová z nárečia, ale teraz už analýzujeme rôzne slová. Okrem slov diskutujeme o všetkom, čo je pre Hornozemsko charakteristické, ako hudba, hudobníci, umelci. Zaujímavé je, že máme členom aj v Maďarsku, ktorým dané slova a vety prekladáme, aby boli v obraze, o čom je diskusia. Prekladáme do maďarčiny všeličo. Stalo sa, že niekto pracoval na prekladateľskej práci a nevyznal sa v danom odbore, tak napísal slovo alebo aj celú vetu a našlo sa medzi nami voľakto, k tomu dokázal pomôcť. Táto skupina už natoľko berie toto celé vážne, že už majú aj stretávku, ktorej hlavnou organizátorkou si ty. Aká bola reakcia? Tešili sa? Lebo je jedna vec, keď sa poznáte cez net, ale osobné stretnutie môže vyvolať aj budovanie priateľských vzťahov.
Osobné stretnutie je zaujímavé. Každý má profilovú fotku, podľa ktorej ho môžeme spoznať, ale zvedavo očakávame, či sa to aj v skutočnosti podarí. Pri rannom zhromaždení, keď sme sa vybrali na prechádzku do Ostrihomu, sme sa s členmi navzájom spoznali. Skupina je teda dobre zmiešaná, sú prítomní rôzni Maďari. Sú to rôznorodí ľudia, či sa týka zamestnania, vierovyznania, politického začlenenia alebo školského vzdelania. Spoločné majú však snahu robiť niečo pre svoj materinský jazyk. Nájdu sa však aj takí, podľa ktorých je už na zmenu neskoro, bolo by to účinnejšie pred 20-25 rokmi. Dosť často píšem na túto stránku. Odkedy som v tejto skupine, a to je od začiatku, oveľa viac si všímam, ako rozprávam. Lenže ľudia, ktorí tu žijú, tu vyplňajú rôzne formuláre, vybavujú na úradoch veci, je nemožné, aby nepoužívali slovenské pomenovania tej, ktorej veci. Napriek tomu vieme, že to nie je maďarské pomenovanie. Na úradoch a v bežnom živote to tak počujeme, teda aj my tak hovoríme. Ľudia, keď doma rozprávajú pekne po maďarsky, v spoločnosti si to už miešajú, lebo mu tak rozumejú všetci. Tieto dva jazyky sa veľmi pomiešali. Pedagógovia by sa mali všímať, aby deti používali výrazy správne? Na hodine maďarčiny je to určite tak, ale na iných predmetoch sa to už mieša. Nejde o to, aby sa nenaučili odborné výrazy po slovensky, ale aby tie výrazy poznali aj po maďarsky. Vtedy bude maďarský jazyk pekný, preto sme sa narodili Maďarmi. Je to ťažké, lebo darmo učím dieťa doma pekne po maďarsky, darmo chodí do maďarskej škôlky a školy, keď od svojich spolužiakov počuje niečo iné, lebo nie je ich v záujme rozprávať pekne s čistou maďarčinou. Vravia aj to, že žijeme tu, treba sa asimilovať, splývať a to už je politika, do ktorej nechcem zájsť. Toto ja odmietam. Napriek tomu, že ste aktívnou členkou tejto skupiny, mali ste pripomienku, že je možno už neskoro. Ja si veru myslím, že je už neskoro. Pred 20-25 rokmi by sa dalo urobiť viac. Tieto výrazy sú už zaužívané. Keby sme sa na ulici opýtali ľudí, že ten alebo ten výraz ako je po maďarsky, tak 7 z 10 by nepoznali odpoveď a to ešte nie som pesimistka. Prednášku o vývoji maďarského jazyka na tomto stretnutí robil Tihamír Laca, maďarský publicista. Pravopis rozoberala Ildikó Balog. Veronika Schmidt nás oboznámila so skúsenosťami počas zbierania výrazov z nárečia. So svodinským nárečím oboznámila účastníkov stretnutia vo forme kvízu. Nestretli sa len preto, aby sa osobne videli, ale aby zistili, čo čaká zbierku slov nahromaždených na portáli. Či vôbec má nejakú budúcnosť. Dúfam, že áno. Dnešný deň to ukáže. Počas diskusí pravdepodobne padnú nápady, že v akej forme sa to dá zrealizovať a kto bude ochotný aktívne sa toho zúčastniť. Pre mňa bude stačiť, keď na túto funkciu bude vykonávať, čoho som účastníkom aj ja. Nashromaždilo to sa toľko cenných údajov, že ak to niekto šikovne zostaví, môže to byť cenný poklad. A samozrejme skupinu oživí aj to, že neznámi ľudia z rôznych krajov nezáväzne debatujú. Vznikla akási rodinná atmosféra. Žiadna drzosť, ale veľká tolerancia. Skupina mi dala veľa. Človek sa tu stretne s takými vecami, aké doteraz nepoznal, alebo sa dozvie o takých zvykoch v jednotlivých krajoch, o akých nemal ani tušenie. Podľa mňa by bolo dobré, keby táto skupina v nejakej forme zostala. To by bolo dobré, keby sme aj tu na Hornozemsku rozprávali pekne a pričom po maďarsky. Lebo bolo aj také pripomienky, že v Sedmohradsku rozprávajú krajšie po maďarsky ako my. Keďže moja priateľka pochádza zo Sedmohradska, vie dokázať, že to tak nie je. Tam takisto miešajú aj rumunčinu, závisí to však od krajov, do akej miery. Takisto ako aj to. Nie je jedno, či sme na východe, alebo v Gemeri, na Žitnom ostrove, alebo inde. Skupina sa rozhodla, že zatiaľ budú fungovať v nezmenenej forme, ale ročne plánujú usporiadať až 3 stretnutia. Aby mohli publikovať hornozemský slovensko-maďarský výkladový slovník, mali by sa stať zaevidovanou organizáciou a o tom budú rozhodovať až v budúcnosti.